Ideš, Luky, ideš! Žút! Poď. Jano je. Pozor, pozor! Marek. Pozri, kde bol Marek, tuto. Na 3 metre, boha mu to nahraje pekne. Nemusíš, keď ti Jano zakričí, že iba jemu dáš loptu, musíš dať tomu, čo je najbližší a lepší postavený. Dobre, Marek. Teraz stred trošku. Poď vpredu sú, poď na stred. Na stred, kde je rozhodca, tam sa postav. Poď tak. Poď ten stred, poď do stredu. Maťo, bacha, Maťo. Poď, Jakubko, poď. Poď, Jakub. Pozor. Dávaj, bacha. Poď na stred, poď. Janči, Marek. Marek, jeden chodí teraz k Peťovi trošku. On je vpredu, Jakub. Jakubko, poď, Jakub. Na zem, kľudne! Peruš! Marek, nechaj tam ty, Marek, tam nemukáš na to. Poď. Dobrá, Marek. Máš, Marek, pozor, na zem. Ideš, hoci ho. Dobre, máme. Peťo, poď, alebo Maťo, kopni sa o to. Onim, Marek, choď na hlavu tam. Marek, tréner. Čo? Maťo, nie. Čo? Jedno, Maťo, alebo... Na zadnú tyčku, Peťo, tak sa kľúči. No choď na hlavu. Na 11 a vypadávam. Luky, ideš! Nikto tam do píč. Tam mal byť. Trošku Peťo, on mal aj ísť. Poď! Luky, nakraj mu tvoj Lukáš! Pozor! Parána! Za tú snahu si mu mohol dať odpískať. Prstom do oka, nech. Jano, veď vyskoč! Choď, ona ti ide! Do piče! Výborne, poď ma. Čiaru mu daj mu čiaru už! Poťahni sám, poď sám! Ťahaj do stredu už, ťahaj! Tam sám páli stadiaľko. Marek, trošku do stredu si to hoď takto, rozumieš, keď ideš. Dobre, ale nesmieš stratiť. Ale buď vystrelím, alebo čo to nesmieš. Marek, dobrá. Ale dobre, potiahneš a ideš, neboj sa. Jakub, pýtaj si loptu, Jakub. Dobre, ale musíš pohybom, nie len rečami. Pekne si mu tam musíš ísť. Dano, poď, daj. Poď, Dano, poď! Ešte priznáš, Dano, ešte! Máme, pozor, dvaja ste. Nedá hraniť za piču. Nie, na čo? Zbytočne kľúčkuje do piču. Ale prečo, gól. To je fizóna. Doklepali a vedie. Fizo, vieš, čo si spravil? Fizo, to je ono. Takto sa má hrať. A to bola doslova dokopaná. Vedíš, Janči, nastupovať. Panza. Vidno dačku. Zima na ruky. Poď na pivo. Luky, nakraj poď! Dobre, vypni.